Výborne, máme obraz a zvuk, pomaly sa to opustíme. Ešte raz pekný dobrý deň a vítam školní organizovanie udalosti alebo eventu, ak chcete. Moje meno je Miroslav Reiter a dnes sa pozrieme na to, ako zlepšiť, začať, riešiť vaše eventy a čo všetko robiť preto, aby dopadli na jednotku, ako sa vraví. A na začiatku pár takých technicko-administratívnych vecí. A na vašom pošte je otvorená prezenčná listina. Je to priamo v prehľadači, ak si to zatiaľ nevyplnili, poprosím, že ich spravili. Je to nájdete priamo na tabuli, o tomto heslo nie je, že na tabuli, ale to je tabula a na ňom je heslo. Skvelé. Sem tam totiž býva otázka, že prečo by som to mal vyplniť, lebo je tam dátum a miesto narodenia a momentálne rieši človek GDPR a veci s tým súvisiace, možno ste to zažili. Tak bavíme sa o akreditovanom školení, to znamená, že okrem iného a to, že dostanete certifikát o absolvovaní, máte možnosť získať akreditované osvedčenie, taký drahší papier, vraj to lepšie horí. No, každopádne, čo je veľmi dôležité, tak okrem toho, že získali ste za kúpou školenie, tak máte tam vás kopec materiálov. To znamená prezentácia, moje prípadové štúdie, strašne veľa template, to znamená šablóna hotových súborov, ktoré stačilo na to, aby ste naplnili svojim vlastným obsahom a máte v podstate pripravenú či už nejakú projektovú dokumentáciu alebo nejaké ťahačiky. Sú tam aj od nás nejaké knihy, ktoré sú platené po anglicky, po slovensky, po česky, tak je tam toho dosť. Takže začnem ako keby od konca. A ak sa pozriete na vašu pracovnú plochu vášho počítača, tak klasika v ľavom hornom rohu je tento počítač. Skúste ho rovno otvoriť. A mali by ste tam mať jeden jediný sieťový adresár alebo sieťové umiestnenie, ktorý sa že výkričný materiály, tak to už ste nájdete, aký by ste nechceli. No a ako náhle si ho otvoríte, tak je tam spústu rôznych materiálov pre rôzne školenia, ale nás sa bytostne týka organizovania udalostí. Tak ak si ho otvoríte, to organizovanie udalostí, tak je tam jeden zip súbor. Takže začnem ako keby od konca, pokojne ak chcete, v tomto okamihu si môžete tie veci kľudne skopírovať, ak sa vám potom nechce čakať. Takže ak tu máte nejaký USB kľúč alebo nejakú flešku, po prípade ak tu máte nejaký mobilný telefón, nie je problém. Máme tu aj nejaké káble na iPhone, po prípade aj na Android, super paradička. Takže všetky materiály sú tam od nás v dispozícii, všetko možné, čo vyšlo k riešeniu eventov, organizovaniu eventov je tam, takže v skratke na otázku, že čo si mám kúpiť nič, lebo všetky tie veci už nás, máš od nás, potom sa krát pobavíme, že čo je dobré si možno preštudovať, v závislosti od toho, čo vás bude zaujímať. A ďalšia veľmi pozitívna správa, že ja mám robiť záznam z toho školenia. Čokoľvek poviem a čokoľvek spravím na obrazovke, tak sa pokúsim nahrať do videa a rovnako dostanete to video, aby ste si zapamätali alebo lepšie rozpamätali, keď sa viete spomínať, že 2018 som bol na školení a tam sme takéto niečo riešili, čo sme riešili. A to vám potom príde na ten mail, ktorý ste hovorili priamo v tej prezenčke, je to tam ako nepovinné pole, niekedy to ľudia zabudnú napísať a potom sú smutní, že nepríde video, tak sa nás tam zapísali. Každopádne e-mail použijeme len za tých účelov, že vám príde to video, ak sa podarí spraviť, takže nebudem vás spamovať každý mesiac a budete musieť odposlať, určite nie. Takže teraz si môžete tie materiály zobrať. Fajn, nepôjdeme non-stop. Štandardne to školenie má dve krátke prestávky, ale v tomto prípade my ideme len s jednou prestávkou, lebo sme v takom skrátenom režime, si tu dvaja. Čo sa týka mobilných telefónov, poprosím vás, ak sa dá, vypnite si na tóny na mobilných telefón, aby sa vám všetko nerušili. Pokiaľ si potrebujete bývať nejaký telefón, ako pokojne skúšte von, vyhovate, čo máte a príďme zás naspäť. Čo sa týka nejakej Wi-Fi, ak sa potrebujete pripojiť, lebo práca, nejaké osobné súkromné veci, je tam jedna Wi-Fi sieť, ktorá sa volá, že IT Academy hostia, no aj tam sofistikované heslo Student 123, všetko spolu mala bez diakritiky. Super. Ja sa vám predstavil, teraz to predstavíte mne, na to, čo ma zaujíma, že čo chcete naučiť, to je z najpodstatnejších vecí, plus čo aktuálne robíte, alebo aké vaše náplň práce, začneme dámo. Som Davila, robím deklarantku celomu, malú firmu a chcem, že sa otvorím nejakú eventuálnu, to je Solná deklarácia, wow. Ja si pamätám, že ešte kedysi veľce, veľce dávno, na základnej škole som kedysi mal najprv, že pôjdem za colného deklaranta a robil som ešte medzi gymnáziom. Potom veľa ľudí odhováralo kvôli tomu, že Európska únia a podobné veci. Neviem, či sa to potom netransformuje nejaké tlačové informačné služby a podobné veci. Každopádne viem, že ešte na hraniciach sa to stále rieši, aj keď už asi nie v takom rozsahu. Takže tretíkrát sa stále dovážajú. No, takže roboty je. A hranice Európskej únie sa musia robiť. Mám už 20 rokov. Jasné, super. Povedali ste, že chcete založiť vlastnú firmu, už máte názov, alebo máte nejaké prípravné predispozície, či začínate teraz začať na úplne od piky? No potrebujeme začať s niečím, predstavu a okay, veci. Super, OK. Ideme ďalej, ak sa páči. Som Daniel, momentálne pracujem ako obchodný zástupca, spoločnosť a vlastne som veľký partner, takže
chceme otvoriť spoločne vlastne. My sme chceli niečo také zriešiť. Poprosím, skúste zatvoriť ten balkón, aby sme sa možno lepšie počuli. Yes. Super. Takže určite sa poznáte, keďže budete partneri, budúci obchodní. Predstavím sa ešte raz ja, moje meno je Miroslav Reiter. Kto som, čo som? V podstate ad jedna som oficiálny tréner Microsoftu, takže robím eventy pre Microsoft, rovnako aj pre Oracle a dokonca aj pre Google, čiže také tie najväčšie spoločnosti, ktoré sú, rovnako pre IT Academy. Každý rok v podstate tu na v rámci IT Academy sa vyškolí nejakých 2000 ľudí. Ja za 8 rokov na to činí 3200 ľudí, takže aký troška workaholic schizofrenik. 3 vysoké školy mám vyštudované, ďalšie 4 študujem, 7 vysokých škôl. Prešiel som asi každú jednu banku, každú jednu ministerstvo, každú jednu mojich poisťovnú. Naposledy to bol Asset, Sygic, tento týždeň to bol Whirlpool, takže mám to na rováši až. No a o čom toto školenie bude? Ja vždycky v podstate preferujem školenia metodu learning by doing. Znamená, učíme sa napríklad o tým, že niečo budeme robiť, tým, že si ukážem, že ako postupovať, aby to nebolo o tom, že tu pustím nejakú 300 slajdovú prezentáciu, plnú textu, odrážok a teraz samé, že krásne veci a slova, slovné spojenia a nakoniec si človek z toho nič neodnesie, takže v maximálnej možnej miere to nastavím na vaše požiadavky s tým, že to, čo vás najviac bude zaujímať. No, o čom sa v princípe máme rozprávať, alebo že čo je pre nás také najpodstatnejšie, budeme ho hovoriť o nejakých best practices, to znamená nejakých najlepších postupov, ktoré môžete zvoliť, či už pri organizovaní, začínaní nejakých eventov. A rovnako sa porozprávam fail of fuck-upov, to znamená, čomu sa maximálne možné miere vyhnúť, aby som necelo nepohoral, aby som nestratil zákazníkov, proste aby ten event dopadol úplnou katastrofou. A ešte nás spomínali, že Ježišmaria, to bol najhorší event v živote, už nikdy viac. Dobre, takže od toho prečo, ako, takže budem rád, ak mi do toho budete vstupovať, budete sa pýtať. A možno ešte predsa jedna otázočka, že čo vás najviac zaujíma? Alebo sú tu nejaké veci, ktoré sú pre vás proste, že alfa, omega, si povedal, že neodídem zo školne, ak toto nebudem vedieť. Ak áno, tak čo to je? Môžeme ísť zase od dámy. Ako začať? Ako začať? Lebo, Daniel, študoval nejaké veci okolo toho, ale mm-hmm. Ja nie. Takže vás zaujímajú aj tie možno, že finančno-legislatívne aj tie, okrem iného. Tak, neviem, samozrejme. Mm-hmm. Ja som pozeral nejaké stránky, čo sú na Slovensku nejaké eventové agentúry. Je to dosť slabé. Takže vybrali ste si jeden zo segmentov, ktorý je v plienkach na Slovensku ešte stále. Napríklad, keď sa bavíme o eventoch, tak záleží, aká kategória eventov, lebo akože, čo sa akože veľakrát rieši, sú akože svadby, hej, a podobné veci. To asi o tom sa nemusíme rozprávať. A to asi nebude váš core business, takže to som rád mimochodom, lebo to býva taká vec, že máte strašne veľa rôznych agentúr, rôzne svadby a fotografov a podobné veci. Takže možno sa spýtam, aby sme sa nejako odrazili, že čo sa tie eventy budú týkať, ak viete už. Čo by vás bavilo? Čo by chcete riešiť? Takže niečo menšie na začiatok, ale chceme sa vypracovať určite. Nechceme ostať stávne. Skôr narážam na to, že či máte už vybrať nejakú cieľovú skupinu, segment, alebo či ešte ani toto nevieme. Dobre, tak ukážeme si, že aj ako sa odtiaľ to odrazí. Dobre, pôjdeme teda pekne po poriadku. No, začnem takou veľmi nelichotivou štatistikou. Even môžeme zopovažovať za projekt. Keď sa robili štatistiky na západe, tak sa zistilo, že 68% projektov a eventov akože úplne, že fail. Fail znamená, že buď sa ten event ani neotvorí, čo je jedna z najhorších možných situácií, alebo ten event mal byť, myslím si, 15. októbra a je od 3-4 mesiace, čo zákazník takisto nie nadšený, sa mu to posunie celé. Alebo event sa predraží o 100 až 300%, čo je ďalšia veľká katastrofa. Nie len pre organizátora, ale aj pre toho, ktorý to zabezpečuje, počnúť s tým, kto to platí, to znamená pre klienta. Alebo sa stalo to, že ledva bolo dodaných 60% z rozsahu prác. To znamená, predstavte, že bude televízor a každý štvrtok, piatok nefunguje. Alebo v prípade eventu ste sa dohodli, že bude tam fotograf, nebo tam fotograf, alebo že bude také Wi-Fi pripojenie, nie také Wi-Fi pripojenie. Celé zle. No a prvá taká otázka je, zoberte aj papier a pero, ja vás v maximálnej možnej miere budem zapájať, aby ste si čo najviac odniesli. A otázka je, že prečo si myslíte, že väčšina eventov proste dopadne do takou katastrofou, hej? Pretože peniaze, alebo zlý leadership, hej? Alebo proste sa to máte zmanežované. Čo by je ten najčastejší dôvod, prečo to celé akože dopadne dobre? Myslíte, že čo ste boli? To znamená, že často sa vás napríklad zákazník opýta, že prečo by som si mal vybrať vás ako firmu? Však ja si to zmanežujem sám. Vy teraz poviete,
1, 2, 3, 4, 5 bodov, že prečo si máte vybrať eventovú agentúru. Napríklad tým, že máte skúsenosti s plánovaním takého eventu? Aha, nie. Presne tak, jeden z dôvodov. Alebo nakoniec to povedal, že v peniaze. Eventová agentúra, ak má zazmluvených rôznych partnerov, tak to človeka vidí ešte lacnejšie, keď niekto povie peniaze. Rovno argumentujem, vidie vás to o 30% lacnejšie ako za malé okolnosti. Aha. Takže ešte raz napíšte si na papier, prečo si myslíte, že väčšina eventov zdvíha. Čo si myslíte, že sú dôvody? Pokojne subjektívne, hej, čo si myslíte? Môže to byť 2-3, čokoľvek z nápadne. Prečo si myslíte, že väčšina eventov zlyhá? Že nedopadne dobre. Alebo ľudia nech spomína ako katastrofa. Mám tu pripravené rôzne prípadovky. Od zahraničia po lokálny náš trh. Zavesované tie zahraničné. Keďže tu sme v plienkach, tak vy sa môžete inšpirovať práve zahraničnými eventovými agentúrami a rôznymi spoločnosťami, ktoré to už majú narováži celkom dosť za tých x rokov. OK, čo ste napísali? Čo ste napísali? Ja si myslím, že určite toto manažovanie a po vzťahu je to. Tieto sú ľudia. No a väčšie paradoxne veľa tých vzťahov peniazov. Ale paradoxne, že väčšina to padá na analýzy požiadavek zákazníka. A to sa bytostne týka tej komunikácie. To znamená, že tá eventovka v úvodzovkách podcení to, že ako komunikuje, ako spracuje všetky proste tie dopity a požiadavky zákazníka. Nemalo by to byť len o tom, že zákazník, že chcem event, takže dobre spravím. Ešte sme nič nezačali, nemám žiadne proste požiadavky, ja neviem, na čo mám stavať. Takže bohužiaľ, najčastejšie to nie sú paradoxné peniaze. Ale vždy to v úvodzovkách padá, začína a končí na tých požiadavkách. O tom, že sú požiadavky, požiadavky sú len pre jedného zákazníka, nič iné. Takže to bude veľmi, veľmi dôležité. Áno, veľmi často, okrem toho neúspechu ako takého, to tvoria leadership a dôvody a zlá definícia zodpovednosti. Ja si predstavte, že prídete na event a samozrejme vy budete spolupracovať s x ďalšími ľuďmi. A vy napríklad poviete, že OK, toto je nejaký technik, ktorý je zodpovedný za internet a nakoniec zistíte, že ale však ja som nezodpovedný za internet, som zodpovedný za osvetlenie. Možno mi vyzerať, že je zodpovedný všetky technické, sme prepašťa s internetom je spoločné. A mohli sa dohodnúť úplne inak. Fajn. Dobre, a teraz, možno okrem nejakých čísel, nejaké veci, že ako začať, jedna z takých akože celkom rozumných fóriem, čo sa týka na podnikanie SROčka. Tam tých možností veľa nie je, dá sa ešte riešiť nejaká živnosť, ale teda, ak vám môžem odporúčiť, tie veci môžete pokojne skombinovať. Môžete mať kľudne aj živnosť a môžete mať SROčku. Čo sa týka živnosti ako také, tam je obrovská prvá výhoda, že prvý rok v podstate neplatíte odvody. To znamená, že je to celkom v pohodičke. S tým, že veľa ľudí aj kombinuje, že si založí aj SROčku, aj živnosť, pričom to troška prekombinujú, že keby sa vám sa bavili o nejakej daňovej optimalizácii, tak si viete znížiť náklady na nejakých 5000 eur a až potom budete platiť. Čiže dá sa urobiť to, že na rok si otvoríte v podstate živnosť a využívate práve túto výhodu tých úvodzovkách prvých 5000, ktoré sa ani nezdaňujú ani nič, čo je celkom fajn. Samozrejme, účtovníctvo je ďalšia vec, takže otázka je, že či si účtovníctvo budete riešiť sami, alebo si budete outsourcovať. Veľa firiem to outsourcuje. To znamená, keď sa bavíme o účtovníctvo ako takom, tak samozrejme, účtovníctvo je jedna z častí podnikania, tomu sa nevyhnete, takže budete musieť vytvárať faktúry, kontrolovať platby. Ale veci si môžete za tom prostoročí automatizovať. To znamená, ja si môžem spraviť to, že keď mám napríklad webovú stránku alebo nejaký portál, tak keď si niekto spraví registráciu, tak mi to vytvoria automatické faktúru. A automaticky mi skontroluje platba a klientovi sa odošle daňový doklad. A tým pádom zase sa stane to, že nebudem to musieť robiť aj ručne. Veľa eventových agentúr, ale aj v zahraničí, momentálne rieši automatizáciu všetkých možných procesov, ktoré sa dajú. Lebo áno, platí také, čo si nespravíš, to nemáš, ale samozrejme, eventiaci, ako budem nadávať, alebo proste pláner eventov ako taký, alebo budem to menej manažer pre plánovanie a pre organizovanie udalostí, častokrát sa snaží všetko do maximálneho detailu proste vypiplať, lenže je to náchylné na mikromanagement, že robí zbytočne strašné veci, ktoré sú pre teba ani není produktívne, ani pre zákazníka, proste robíš zbytočnosti. Takže keď zabiješ polku dňa vytváraním faktúr,
Jak je to moc produktívne? Že pošlite mi faktúru, a teraz ti to dojde 30 krát za mesiac, pošlite mi faktúru. Teraz musíš proste skontrolovať platby a na čo. Takže skrátke, ešte raz, SROčka je fajn. Je to aj dobré preto, že si môžete medzi sebou ľahko rozdeliť, podeliť už 50 na 50, 60 na 40, ako si poviete. Takže je to celkom fajn. Potom, keď budete samozrejme zakladať firmu ako SROčku, tak zase môžem si to založiť sám, alebo cez nejakú firmu. Čiže ešte možno jedna prvá otázka. Už máte nejakú firmu založenú? Ešte nie. Ešte nie. Super. Ak vám môžem odporúčiť, určite si založte firmu cez nejakú inú firmu. Vysvetlím. Ty môžeš si to všetko delegovať a riešiť sám. Strašne veľa papierov, byrokracie, nikto si myslí, ušetrí peniaze, neušetríš nič. Sú tu firmy, môžeme aj potom vymenovať konkrétne, ktoré ti zabezpečia vytvorenie firmy a stojí ťa to rovnako, keď nie ešte menej, ako keby si to riešil sám. Na otázku, ako je to možno, oni majú digitálny podpis a tieto firmy to majú o 50% lacnejšie, ako by si to urobil ty. Takže najčastejšie na tomto modeli fungujú firmy, ktoré zakladajú ostatné firmy, aj firmáren napríklad. Osobná skúsenosť, veľmi dobrá pozícia, môžete si úplne poznačiť firmáren, odporúčam, aj keď nám chodí na školenia. Toto máme zabezpečené, bo ja som si to dotvárala. Super. Takže to, áno, takisto, takže určite toto, lebo veľa aj tých firiem má potom aj rôzne benefity s tým spojené, od účtovníctva a tak ďalej. Takže určite firmu na to, lebo nemusíte to riešiť sami. Dobre, a keď máte firmu, koho ste si vybrali na založenie spoločnosti? To my sme to ešte neriešili. Aha, ešte ste neriešili. My sme si zabrali, že tu chceli odpichnúť, aby sme vôbec, je možné, že aj z toho nič nebude, len chceme vedieť ohľadne toho niečo horšie, ako sa dá nájsť na internetu. Určite. Dobre. Lebo papierová forma to je, to okay. Študovať, presne si povedali. Jasne. Dobre. Takže ešte raz, určite je lepšie, keď vám založí zase text eventovou agentúrou, že má to robiť sám, však ušetrím. Nie, neušetríš. Takže to isté je v tomto prípade, ak sa dá, určite použite nejakú spoločnosť, ktorá vám založí SROčku. Lebo tá vám porieši dokumentáciu, všetky nevyhnutné veci, ktoré potrebujete. Veľmi často vám okrem iného aj dajú prístup alebo licenciu aj nejaké 3, 4, 5 mesiacov do nejakého účtovného softvéru. Ja môžem odporúčiť potom nejaký účtovný softvér zase možnosti Neurekom. Moje skúsenosti pre začiatočníkov, hlavne ak sa moc nevyznáte v účtovníctve, lebo to je zase veda sama o sebe, zistíte, že podnikanie je o tom, že sa aj učíte kopec nových vecí, a tu sme ešte nedošli k tým eventom stále, hej? Tak Superfaktúra je výborná, poprípade nejaká Pohoda sa dá takisto použiť. Superfaktúru odporúčam, asi je to najjednoduchší ekonomický software, veľmi user-friendly, to znamená priateľský na používanie. Takže ešte raz, určite SROčku cez nejakú firmu, odporúčam firmáreň osobne. Čo sa týka účtovného softvéru, pre začiatočníkov odporúčam Superfaktúru, je to fajn. Dokonca aj Superfaktúre sa dajú vytvárať faktúry zadarmo, keby ste dokonca chceli, okrem iného. Tých firiem je teda strašne veľa, dokonca ako náhle založíte firmu, tak zistíte, že veľa firiem má taký model, že pozrú si vždy automatizovanie cez živnostenský alebo cez obchodný register, že založila nová firma a pošlú vám automaticky taký líbezvrív, že nechcete účtovný softvér, ideme, že ste založili novú firmu. Takže toto robí dokonca firmy. A tak to dáva to. Robí to bežne cross, napríklad. A jeho účtovný softvér, cross firma. Takže už takto to je premakané. A ďalšia vec, ktorá s tým súvisí, je stránka. A na akom to bude, na akom to bude platforme. Budem používať, vymyslím si nejaký konkrétny, nejaké e-shopové riešenie, nejaký CMS systém. Takže ja vám tu budem možno robiť aj poznámky, alebo vám doporučím. CMS je taká skrátka, že Content Management System. To znamená systém pre správu webu. Takže predpokladám, že ako eventová agentúra by sa chceli nejakým spôsobom prezentovať, aby o vás čo najrýchlejšie ľudia sa dozvedeli. Samozrejme, veľa ľudí to na začiatku rieši, ak sa hovorí ručne stručne cez nejakých tých známych a ak sa hovorí, že rozhodí siete. Ale otázka je, že spoľahnem sa na to, budem na to čakať, že sa mne niekto jedného dňa ozve. To je väčšinou cesta k samovražde. Či už ekonomické alebo akejkoľvek. Veľa ľudí ešte robí to, že má nejakú svoju vlastnú prácu a popri tom sa to snaží riešiť, čo je samozrejme lepšie, aby skonsolidovali financie, ale ukážeme si úplne iný model. My potrebujeme naskočiť na ten vlak čo najskôr a zarábať peniaze čo najskôr. Takže skrátke, určite budeš potrebovať internetovú stránku, tomu sa nevyhneš, čiže budeš potrebovať web hosting s doménou. Čiže otázka je, že fajn, ideme zakladať eventovú agentúru a potrebujem nejaký názov pre ňu. Otázka je, rozmýšľali sme nad názvom agentúry, máte už nejaký názov vybratý, alebo ešte ste na pochybách, alebo ešte ani nemáme vybraný názov.
Dobrá správa je, že všetko, čo si tu povieme, ostane medzi 6, 8 očami, 12, koľko tu máme. Takže ak mi poviete nejaké svoje interné informácie, tak je to tu len medzi nami. Takže ak ste aj máte nejaký názov, tak áno, nehovorte to tak, len tak ledabolo, pokiaľ nemáte založenú ani firmu, ani doménu. Ale teda vrátim sa naspäť k otázke, že či už ste riešili názov a či ste už niečo vymysleli. Nie. Ešte nie. Ale jedna možnosť bola. Mhm. Takže názov firmy a s tým súvisiaci domény, stránky. No lebo ja som pozeral jednu stránku, volá sa to Premier Agency, určite poznáte. No počúvam. A neviem, oni tam ponúkajú nejaký spoluprácu, ten franchise. A čo na to hovorí? Neviem, či s tým máte nejakú skúsenosť, alebo... Takto. Určite to poznáte. No. Franchise, ak chcete, alebo franchise ako taký, je model, ktorý v niektorých segmentoch funguje. McDonald's, O2, Orange funguje na franchisách. Ja neviem, Subway, keď jete do poluse nejaký, ja neviem, sandwich, funguje na tomto princípe. Čo sa týka eventov, nemám s tým konkrétnu skúsenosť v tomto segmente, takže neviem povedať ani áno, či nie. Subjektívne zatiaľ by som povedal skôr nie než áno. Prečo? Poprvé, bavíme sa o segmente, ktorý je taký všelijaký, hej, úvodzovke, všelijaký. Otázka je, že aké by tam, aká bola by tam pridaná hodnota, my povedal, že dajú know-how, to vám dáme tam teraz. Dostanete kopec know-how a kopec materiálov, ktoré by vám možno oni dali takisto, okrem iného. A my povedal, že budete robiť pod našou záštitou. Otázka je, za akých podmienok. Možno by vám rovno dávali zákazníkov, aby ste už len možno riešili tie technické veci, možno, a možno by vám to vyhovalo. Čiže v skratke, vy by ste sa v úvodzovkách nadreli a dostali by ste z toho nejakú províziu. Môže byť, môže byť. Veľa ľudí si povie, ako lepšia k drátom do oka a treba nejako začať, tým vychytáte nejaké skúsenosti, dá sa aj to. No, môžete to robiť aj dve veci jednou. Môžete urobiť aj dve veci. To znamená, že spravíte aj to, že budete mať aj franšízu a môžete popri tom riešiť svoje. Nikto nepovedal, že tie veci musia vylučovať. Minimálne by som si ich vypočul, pozrel si ich model, pozrel si proste, aké sú podmienky. Za to nikdy nič nedáte. Už len keď príjete do tej firmy na stretnutie, už vidíte, čo ako kde vyzerá. Je to osobná skúsenosť. Takže určite minimálne toto. Takže vypočuť si áno, pozrieť si, ak sa vám podmienky idú pozdávať, môžete to pokojne skombinovať. Budete mať aj franchízu a budete riešiť aj svoj vlastný brand, svoju vlastnú značku. Názov firmy, názov domény a tým pádom aj stránky, ale pre vás veľmi dôležitý. To vás bude reprezentovať. Aj nielen 10 rokov, možno celý život. Takže preto ho netreba podceniť. Zase, ako vymyslieť názov stránky? Treba sa odpichnúť od toho, že OK, ideme robiť eventy. Fajn, ale eventy sa týkajú sa čoho? Povedali sme, že svadby nie. Niektorí ľudia vedia, čo chcú robiť, niektorí to nevedia. Ak nevieš, čo chceš robiť, môžeš začať tým, že čo nechceš robiť. Môžeš si robiť tzv. No list. No list je, čo nechcem robiť. Hej, nechcem robiť svadby. Nechcem robiť pohreby. Nechcem robiť, ja neviem, nechcem pracovať v uholných baniach. Aj, nemám rád politiku, tak tam dám, že nechcem robiť politické veci. Takže otázka je, že ktorý ten model vám viacej vyhovuje? Že viete, čo chcete, alebo skôr, že neviete, čo chcete? Respektíve, čo by ste nechceli robiť? Ja nemám, že čo by som nechcel robiť. Takže není tam... Ja som v podstate robil hocičo. Hocičo. Áno, nemám s tým. Ako také malé sa, neviem, keby príde nejaký šejk... No, presne o toto zabavíme, lebo veľa ľudí povie, že robilo by všetko a zákup prídeme, pretože niekto sa nás objedná a myslím si úrad vlády. Vieš, to je pravda. A teraz vy si poviete, že... OK. Niekto si povie, že niekto vám napríklad zavolá, že dobrý deň, my sme z také a také organizácie, ja neviem, od kresťanstva po XY iných, sex, nechcem nikoho, neho nestaví nič. A je si, že prepáč, ale ja mám iný názor a veľa ľudí si povie, že nie, neurobím to. Lebo proste na to nevyhovuje. Máme inú filozofiu, aj iné životné postoje. Čiže toto sa zdá byť na zisku, že všetci, ale zistíte, že všetci nie. Kto sú moji klienti? Všetci. Hej, určite? Aj mŕtvi, aj psi. Aj blondinky, nič proti blondinkám, aj tínedžeri, aj deti, aj bábetka, všetci sú vaši klienti, nie sú. Takže preto treba vedieť, že kto je moja cieľová skupina, okrem iného, to sa ukážeme, že ako na to. Takže ešte raz, ak neviem, kto je moja cieľová skupina, môžem si začať tým, že pre koho určite robiť nebudeme chcieť. Lebo veľa eventových agentúr to robí presne tak, že my robíme všetko. Nie. Nerobíme všetko. My robíme eventy pre finančnú oblasť, to znamená aj banky, poisťovne finančné inštitúcie. My robíme, myslím si, eventy pre ľudí, ktorí riešia im zdravú výživu a zdravú stravu, aj nejaké bio, potravinársky
segment potrebujem si rozvinúť. Kľudne si berte 2-3 segmenty a na tie sa úplne že pokojne špecializujte. Takže určite odporúčam si vybrať nejaké 3 oblasti, ktorým sa chcete venovať. Pretože ak vám niekto proste v budúcnosti sa vás akože bude dopytovať ohľadom služieb, tak poďte, áno, toto sú oblasti, ktoré my bytostne riešime, ktoré sa špecializujeme. Robíme aj tieto veci, ale toto je proste gro. Takže v oblastiach, kde sú peniaze, ešte raz, kde je najviac peniazy, právo, legislatíva, biznis to biznis, zdravie, to pôjde vždycky, každý chce byť zdravý. Všetky možné eventy, ktoré sa zdravím. Kontrola zdravia, tlaku, stresu, športové dni. Takže toto vždy pôjde. Neznamená to, že my tam musíme dať tlak, umerať hodinu stresu. Vy proste to všetko zdelegujete. Vy to zabezpečujete. Neznamená, že musím byť behať ako clown. Vôbec nie. A môžem, keď sem. Tak mi to bude vyhovovať. Môže to byť čokoľvek. Takže ešte raz. Právo, legislatíva, financie, business to business, technické veci, zdravie. Tam je najviac peňazí. Z týchto 5 segmentov je najviac peniazy. Keď nerátam tie politické, hej. Že robíte nejaké obstarávačky, alebo ste s niekým dohodnutí, alebo máte nejaké kameračofty. No. Všetci si otvorte internetové prehľadače. Hoci aký. Všetko okrem Internet Explorer, ten prehľadač, to je taká katastrofa drobná. Keď sa budete rozhodovať nad čímkoľvek, vždycky je dobre sa pozerať nejaké reálne dáta. Ja vám nejaké dáta poskytnem a jeden z najzákladnejších algoritmov pre marketérov, ste budete aj marketéri okrem iného, je Google našepkávač. Keď otvorím Google, všimnite si, čo sa stane, keď tam napíšem event. Keď napíšem medzeru, čo sa stane? Toto sú slova, ktoré ľudia vyhľadávajú v súvislosti s pojmom event. Treba vedieť ešte jednu veľmi dôležitú vec. Toto, čo vidíme, sú ale personalizované výsledky vo vyhľadaní. Personalizované znamená, že ja som teraz prihlásený pod nejakým Google účtom, je tam nejaká história a tak ďalej. Takže dobre si niekde poznačiť Ctrl-Shift-N. To je klávesová skratka, ktorá otvára takzvané súkromné prehľadanie alebo takzvaný incognito režim. Takže slašie Ctrl-Shift-N, Ctrl-Shift-N. Ide o to, že ja nechcem sám seba klamať, ovplyvňovať si sám sebe výsledky. Google sa snaží personalizovať výsledky. Ono, ak vás niekto oklame, na to skôr či neskôr prídete, ale keď klamete sami seba, to je to najhoršie, čo môžete urobiť. Takže poďme si spraviť nejaký krátky research, nejaký prieskum toho, že napíšem sem ešte raz slovo event a teraz si všimnite, že čo všetko ľudí zaujíma v súvislosti s eventami. Tamže Event Manager Praha, Event Horizon, Event House Žilina, Event Arena, Event Manager, Event Hall Malacký, Event Preklad, Event Hotel Kaskády. Toto sú tzv. Približné výsledky. Vy nemusíte mať totožné výsledky so mňou, nemusia byť jedna k jednej. Ale ide o to skutočne, že viete sa odraziť. Napíše tam za tým Bratislava, medzera. Prosím? Nestlačam enter, len píšem. Neklikám nikde, len píšem zatiaľ. Nie, otvorte si rovno stránku Google.sk, naprosto otvorte a priamo do Google vyhľadávania to napíšete. Fajn. Všimnite si, keď som napísal Event Bratislava, je tam, že Event Bratislava 2018, lokácia, Event priestor. To znamená, ľudia veľmi často, alebo teda hľadajú pri slove event agentúry, manažerov, rôzne expa a priestory. Otázka je, že koľko je to ľudí za mesiac. To na tak zaukážem. Ako to zistíte sami? Takže vždy, keď budete riešiť nejaký problém, tak môžete použiť našepkávač. Toto je Google search, alebo našepkávač, ktorý vám povie, že ako ľudia reagujú, čo ľudia hľadajú. Mimochodom, môžete si zistiť veľmi zaujímavé veci, keď dáte, že ako zohnať. Xanax, drogy, peniaze, investor, vlastné letenky a tak ďalej. Rýchlo peniaze Viagra. Takže otázka je, že jedno je to, čo sa učí v školách, nejaké finančné, ekonomické modely, toto je realita. Čo ľudia skutočne vyhľadávajú, ako sa ľudia skutočne správajú. Teraz, ako by som zistil, teda, že koľko ľudí hľadá napríklad tie eventy. Aké typy eventov? No, toto ešte raz Google našepkáva, alebo Google Suggest, ktorý teda môžete používať. A
Teraz, keď chcete zistiť, že aké kľúčové slovo v rámci Google vyhľadávania vyhľadávané, tak existuje nástroj, ktorý sa nadáva, že Google plánovať slov. Google plánovať slov. A vo tom nadáva, že key planner. Toto je tiež nástroj pre Google reklamy, ktorý vám vie presne zistiť, že koľko ľudí za mesiac vyhľadáva aké kľúčové slovo. To vám takú ukážem. Ide o to, že my keď si za chvíľočku prejdeme tieto základné veci ako OK, poviete si, ideme do SROčky, založíme firmáreň, účtovný sa bude super faktúra, názov stránky bude taký a taký, lebo taký bude názov firmy. Mimochodom, názov stránky a názov firmy môže byť úplne iný. Je fajn, ak je podobný, nikto nepovedal, že to musí byť úplne rovnaké. A v súvislosti s tým ide o to, že vy keď máte stránku, ja môžem na tú stránku inzerovať. Inzerovať znamená, že ja platím za Google reklamy, aby ľudia chodili na môj web. To sa znamená, že Google Ads. Google Ads je platforma, keď vy platíte, keď ľudia klikajú, musíte za to kliknúť na tú reklamu, samozrejme, keby klikol 5-krát, zaplatíte len raz za jeden klik. Takže ukážem vám teraz Google Ads, to je nástroj, ako môžete získať zákazníkov prvých. Nielen prvých, ale aj stále, do nekonečna. Google Ads je platforma, ktorá je pre marketerov jedna z najzaujímavejších, takže práve teraz otváram rozhranie Google Ads, aby ste videli, ako to celé vyzerá. Toto môžete aplikovať na čokoľvek, čiže v skratke, keď si otvoríš ads.google.com, je to samozrejme po slovensky, nemusíš sa báť, sa zaregistruješ, tiež mám dávať na to osobitné školenia, ale tu, keď sa pozrieš do pravého horného rohu, sú že nástroje, tam taký, že francúzsky kľúč. A troška to ešte zmenším. Tu je, že plánovač kľúčových slov, je to úplne prvá položka zľava. Nájdeš, aký by si našiel. Toto je ešte raz nástroj, ktorý vie na základe kľúčového slova, ktoré ty zadáš, povedať, že koľko ľudí to vyhľadáva za mesiac. A toto je to, čo ja teraz potrebujem. Spraviť si prieskum. Strašne veľa ľudí, keď začína podnikať, tak si nerobí žiadny prieskum. Ja si myslím, že zarobí milión. Myslím, je pekné, ale otázka je, čo ľudia skutočne hľadajú. Takže od toho sa odpichnú. Takže napíšem sa zatiaľ event. Stlačíš enter a ono to potvrdí. Napíšem sa aj udalosť. Potom je, že či ľudia viacej hľadajú z diagnostiky, bez diagnostiky, ukážem, to je tiež celkom zaujímavé. A dajme tomu, že napíšem sem aj event manager. Zatiaľ. OK, alebo ešte dáme, že eventová agentúra, alebo event agentúra. Zatiaľ. Super. Takže vybral som tieto kľúčové slova, dám začíname a za chvíľočku máme výsledky. Tak, poďme sa to pozrieť. Takže, všimnite si, toto, čo tu vidíte, sú kľúčové slova. Vidíte tu priemerný počet ľudí za mesiac a konkurenciu. Prvé, čo spomeniem, zoradím si to. Podobne, ako aj chceli. Tu nám mám položku, že priemerný počet ľudí za mesiac. Vidíme to? Kliknem sem a budem to mať zoradené. Samozrejme, ono to dá aj kopec rôznych hlúpostí, že aktuality, správy. Takže sú tam skutočne veci od vymyslu sveta. Takže niekedy to zoradenie nemusí úplne dobre dopadnúť. Každopádne, a prejdeme si tie kľúčové slova, aby sme boli múdrejší. A to je, že zobraziť všeobecne súvisiace návrhy, vylúčiť návrhy len pre dospelých. Keby som chcel, tak ja to môžem samozrejme aj filtrovať. Takže mohol by som dať len úzko súvisiace návrhy. Hej, už sme lepšie na tom. Aby tam neboli aké blbosti či aktuality. Slovo event hľadá každý mesiac 590 ľudí a nízka konkurencia. Výborné. Úplne krásne. To znamená to, jak som povedal, oblasť, ktorá je neorané pole, čaká, kým sa toho niekto chytí. To znamená, priamo na slovo event inzeruje skoro nikto. Alebo minimum eventových agentúr, keď sú tu. Hľadá to každý mesiac v priemere 590 ľudí, čo není málo. To znamená, keď z 590 spravíte len 30, nestíhate. Ďalšia vec je sezónnosť. Sezónnosť je veľmi dôležitý atribút, lebo mi hovorí o tom, že kedy eventy idú najviac a kedy najmenej. Samozrejme, podľa toho, ako sa špecializujete, zase z toho môže vyplynúť troška iná vec, ale tu vidíte taký, že minigraf. A keď ukážem myškou, všimnite si, je tam nejaká sezónnosť? Ani moc nie. To znamená, keď sa bavíme všeobecne slovo event, tak je to viac menej pokryté na celý rok. Takže, samozrejme, to je poistná udalosť, ale to nás až tak nezaujíma. Event house, keď sme pozreli, tu už možno nejaká tá sezónnosť je,
Čo je celkom zaujímavé, tak toto je napríklad barec. Čo je paradox. Má nejaké plesy, nejaké akcie, výstavy. Takže toto, čo sme teraz sa dozvedeli, je, že každý mesiac ľudia v priemere 590 ľudí hľadá slovo event. A nikto na ňom skoro neinzeruje. Je to úplne, že čaká, kedy ho vyberiete. Teraz. Tu na... Nie je tá sezónnosť presne po mesiaci, ale ľudia to hľadajú, ako si to dopevne. A toto, je, toto, čo tu vidíme, toto, že event... No tu je to také podobné. Uh-huh. A čo bolo to house? Event house. No, tam bol ten parec. Dajme to, hľadajú na lebo nejaké. Môže byť, môže byť. Tak, niekto, môžeme aj nemusím, ale tá interpretácia je teraz v úvodzovkách voľná. To, čo je fakt, je, že v ten daný mesiac tam bolo toľko vyhľadávaní. Robiť z toho nejakú kauzalitu, koreláciu si úplne, že netrúfam, lebo tam môže byť strašne veľa atribútov. Príklad. My ako vzdelávacia firma, paradoxne, najviac práce máme v zime. Pretože väčšina firiem chce minúť rozpočet a peniaze na vzdelávanie. Podobne aj s eventami. Vy napríklad zistíte, že OK, tu na tie eventy vyzerajú tak, že je to viac menej celý rok rovnaké. A zistíte, že sami potom, keď budete podnikať, že sú proste každoročne nejaké mesiace, ktoré sú proste úplne najsilnejšie a sú mesiace, ktoré sú slabšie. A ja, ale záležitky od segmentu. Aj keď máte lyžovanie, tak akože paradoxne január bude pre niekoho úplne mega super až do nejakého februára. A pre eventovú agentúru môže byť proste január, že zabitý mesiac, lebo je po prázdninách, respektíve po vianočných sviatkoch a celá zále. Naopak, keď sa budete špecializovať na nejaké vianočné sviatky, tak to môže byť pre vás zase jeden z najdôležitejších mesiacov v roku. Pre niekoho môže byť február zabitý, alebo začne byť plesy a večierky a zistí, že to je najdôležitejší rok, mesiac v roku. Niektoré firmy, ktoré sa týkajú eventov, vzdelávania a podobné veci, za ten mesiac zarobia to, koľko zarobí niekto za 2 roky. Alebo proste za kokos za celý rok. Takže v skratke ešte raz, dobrá správa pre vás je tá, že je tu nízka konkurencia. To znamená, že buď tam inzeruje nikto, len iný firm, ale to každý mesiac 50 ľudí. Takže tam potenciál. Keby tu bolo 10-30, je slabé, ale 50 je stále dosť. Sa celkom dá. Takže, inak tu rovno aj po pravej strane vidíte, že koľko by vás stála samozrejme cena za jeden klik, keby ste boli na hornej časti obrazovky. Lopatisticky, ak používate Google vyhľadávanie, a sem by som sa len dal hypotéka alebo proste niečo, tak tu na máte možnosť vidieť ad 1 prirodzené výsledky o vyhľadávanie, ale platené. No a to, čo sa snažia viac menej firmy, je dostať sa do tých výsledkov, čo na popredné miesto. Čiže byť na prvej strane a ideálne úplne na začiatku. Takže skrátke toto, čo teraz vidím, sú práve neplatené, lebo tu nie je nikde, že paid, platené, taký žltý štítok, to sú všetko organické. A problém je, že keď si založíte stránku na eventy, tak môže trvať 3, 2, niekedy pol roka, kým, teda 3 mesiace až pol roka, niekedy je rok, kým sa tu na tie popredné priečky na kľúčové slovo event dostanete. Ešte to si môžeme pozrieť, koľko by to teoreticky trvalo, teoreticky, že aká je tam veľká konkurencia pri slove event. Každopádne, pre reklamy Google je tam obrovský potenciál a videli sme, že to ľudia skutočne hľadajú. Dám si sem aj úver, kalkulačka. No, momentálne tu nevidím moc reklam. A ešte to môžem urobiť inak. Mám pustené blokovače reklamy. Toto je tiež. No. Takže toto je reklama. Vidíme to. Vypočte si, koľko ušetríte. Takže keby som dal úverová kalkulačka VUB, tak takto by to potom vyzeralo, že tu budete mať reklamu. Keď si sem napíšem slovo event, samozrejme pamätajte na to, že ideálne byť v tom inkognite, hej? To znamená v tom anonymnom režime. Vidíte, že na slovo event paradoxne prvé slovo je, že slovníky, Wikipedia, no proste je tu skoro že nič. A potom je tu že events. Visit Bratislava.com events. Čo je síce pekné, ale teda a potom je tu na spodku eventová agentúra. Nápadov ako zrnie k maku, bla bla bla. A potom je tu že hotel, kaskady, kongres a konferencie. Takže toto sú vaši, nazvime to konkurenti na to kľúčové slovo event. Ale dá sa tam strašne veľa s tým porobiť, takže keby sme sem dali, že eventová agentúra, to môže byť zaujímavejšie, tak tu už máte go up,
Oni paradoxne inak nerobia eventy, nerobia marketing, ale dobre, dali si to ako kľúčové slova, čo už s nimi. Kreatívna eventová agentúra, povedzme. Zabezpečí náročných eventov, eventová agentúra Fallo Events, ale to sú Češi. Inak tie reklamy sú katastrofán, že viac info, je vidieť, že si to robili sami, čo už s nimi. A profesionálny marketing, Eventlands, to už je niečo lepšie, aspoň tak vyzerá. No, to už je zase niečo lepšie. Takže tu najvidíte momentálne nejakú mapu eventových agentúr. Vezme to vašich konkurentov. A ešte na spodku vždycky môže byť pár práve tých ďalších spoločností, ktoré inzerujú. Takže videli ste, že tá konkurencia samozrejme na... A teraz som ale použil hore slovo eventová agentúra, nepoužil som slovo event. Hej. Keby som dal slovo event paradoxne, tak všimnite si, kto tu je. Nič. Dobre, takže vrátim sa naspäť. Takže vďaka tomu plánovači kľúčových slov si môžete dať akékoľvek slovo, okrem toho našepkávača, aby som tam nebol týždeň, že idem po našepkávači ručne, stručne a pozrite si, že čo je pre ľudí ako najviac zaujímavé. Čiže spravíte si takúto analýzu. Takže zistili sme, že je to celkom v pohode. Teraz, dôležitý pre vás ešte raz bude názov firmy a s tým súvisiaci názov domény. Veľa ľudí na začiatku vymýšľa názov firmy a z toho názov stránky musí ísť presne naopak. Vy môžete používať overovače, či už taká doména existuje. A teraz nemyslím len tak, že tu na hore napíšem www.events.com. Čo na to môžete použiť je, urobte spôsob, napíšte do vyhľadávania, napíšte tam sknic. SKNIC je poskytovateľ internetových služieb. Oni majú na starosti všetky domény ako také. A vy si cez ich stránku viete overiť, či už taká stránka existuje. Vy si tam nemuseli na tú stránku ísť. Takže otváram si SKNIC. Fajn. Takže ak si otvoríte stránku SKNICu, v pravom hornom rohu máte, že hľada doménu. Vidíme to? Hľada doménu. Je tam také vyhľadávacie políčko, že príklad pomočka domény .sk. Takže vymyslel som vám názov Evento. Najmä tomu, že moja agentúra sa povedať Evento.sk. Aj teraz som myslel názov. Dám vyhľadať. Zistím, že budem musieť ešte zadať túto tzv. Kapču, ten bezpečnostný text, ktorý veľa ľudí otravuje. Takže napíšem KA6DGY. Dám hľadať. No a zistím, že túto doménu už bohužiaľ niekto drží. A tá firma sa tiež žuvala Evento SRO. Takže prvé, čo mi totiž napadlo, že by sa mohlo volať Evento a vidíte, myslel, co si myslel a zistil som, že tá stránka existuje a majú dokonca firma, ktorá sa rovnako volá. A všimnite si, keď otvorí tú stránku a jedna je katastrofálna a rieši tu risk management. To je psycho, hej. Ale držia si ju. Super. Poistenie, direct marketing, Evento SK. Ale to je preto, že slovo event znamená udalosť, ale čo už s nimi. Povedzme, no. Je to ich rozhodnutie. Každopádne, a idem ďalej. A takto si zároveň prieskum, že kto čo ako používa. Takže mohol by som ísť ďalej a mohol by som napríklad, dám tam, že events, dám tam S-ko na konci. Events.sk. Opäť budem musieť vypísať tú kapču, to je troška otrávne, ale teda... Super, na tom je to, že zaku zistím aspoň informáciu o tom, že či taká stránka existuje a keď tak, že ktorá firma to má odchytené. Takže zistil som, že ďalšia firma to má odchytené, Events.sk. Veľa firm bude len zaparkovaných. Zaparkovaných znamená, že nič tam reálne nie, len si držia doménu. Čiže akože niekedy sa dá s nimi aj vykšeftovať, že pozrite sa, vidím, že tú doménu už držíte 15 rokov a dá sa niečo s tým poriešiť. Takže aj to sa dá. A ďalšia vec, ja môžem ísť úplne ďalej. Jedného krásneho dňa si poviete, že ja sa budem špecializovať. Myslím si IT eventy. Úplne zlatá baňa, IT eventy sú ešte lepšie platené. Tak si dám IT eventy. Dám si, že IT eventy. A zároveň ale toto vás potom bude definovať. Takže treba si potom uvedomiť, že keď budete mať názov, že IT eventy, tak to jasne je naviazané na IT eventy. Takže
Nám si BIAFHN u mňa. Nám si IT event, IT domena nenájdená. Ja som videl, že toto bude určite prázdno, bo to je s pomočkou ad 1. A mohol by som skúsiť aj bez pomočky, samozrejme. Vždycky ten názov by mal byť pomerne jednoduchý, dobre zapamätateľný a niečo, čo vás skutočne, aspoň čiastočne definuje. Alebo... Takže vidíte, zase ani IT event SK neexistuje. Neexistuje. Mohol by som urobiť marketing event. Aj s pomočkou bez. Pozriem sa marketing. Event.sk. Alebo môžete vyskúšať aj slovenské verzie. Vidíte, všimnite si. Nič. Mohol by som urobiť to, že dám som, že udalosti. Alebo dám si reklamné udalosti. Ten názov môže byť skutočne akýkoľvek. Alebo si poviete, že absolútne nič to nebude mať spoločné s názvom event. A poviem, že úplne, ale úplne, že dám si iný názov. Hej, čo znamená Google? Vymyslený názov. Hej. Minule sme riešili, že Kverto.sk sme mali. To sa tak ma napadlo. Keď máte Kverty, klas Kverto. A zistili sme, že to bolo voľné. Čiže môžete pokojne vymyslieť aj úplne, že... názov, ktorý je akože úplne mimo nejakých tých bežných pojmov, ktoré súvisia s eventami. Takže sem keby som dal F82NCZ. Ak zistím, dal som správny kód, BGUIS2, som už nedal. Čože? RHDKR2TV. No, domena nájdená, takže nič tam nie je. Takže určite odporúčam spojiť tieto veci a pozrieť si, že ak vymyslíte nejaký názov, normálne proste niekde na pivo, na víno, alebo doma, proste dáte si všetky názvy, ktoré súvisia s eventami, alebo všetko, čo sa točí okolo eventov a budete skúšať rôzne varianty. Musí vám to aj dobre znieť, musí byť troška s tým, ak sa hovorí, stotožnený. Dá sa robiť aj to, že tento plánovač kľúčových slov sa dá aj použiť takým spôsobom, ja som tam na začiatku písal priamo konkrétne slova. Ale dá sa urobiť aj to, že vloží sa sem konkrétna stránka. Skrátke povedané, veľa firiem, keď začína robiť už inzerciu, že chce získať zákazníkov, už majú stránku a použijú tento nástroj. Ale ja som môžem svoju konkurenciu, aby som získal kľúčové slova a tie si prešiel. No jasné, to idem urobiť. Čiže aj tu, keď si dám, že Mertel, tak môžem skopírovať celú ich stránku aj s tou doménou a vložím ju rovno proste sem. Dám si, že celý web potom, nielenže iba táto stránka a pôjdeme si ju zanalýzovať. Čiže ešte na základe ich stránky konkurencie získam všetky možné zaujímavé kľúčové slova. Takže, nech všimnite si, mám tu, oni sami na seba nainzerujú a dám si miesto úzko súvisiace aj všeobecne súvisiace, aby som tam mal toho viacej, ale teda toto znamená dve veci. Znamená to poprvé, na stránke nemajú veľa obsahu. To znamená tam strašne veľa obrázkov. Čiže minimum obsahu. Čo tiež nemusí byť úplne najlepšie. Plus je tam veľa presmerovaní. Ale keby som si možno pozrel tie služby, alebo priamo eventy, tam to môže byť zaujímavé. Čiže mohol by som pokojne zobrať aj tento odkaz. Takže pokojne sa nebojte proste experimentovať. Možno získame niečo zaujímavejšie. Zatiaľ ani nie. Moc tamto obsahu asi nemajú. Takže majú tam navyše takú nepríjemnú stránku, že to majú com, omitko.sk, ale to preto to sú medzinárodní. No, každopádne kedykoľvek môžete zvoliť aj nejakú inú firmu alebo koľkoľvek iného. Takže porozmýšľajte nad názvom pre vás, ktorý bol zaujímavý. To, čo si ľudia ľahko zapamätajú. Nech sa nič výzočne komplikované. Takže či už to bude s pomočkou, bez pomočky, dá sa použiť variant s pomočkou, ako bez pomočky to možno niečo lepšie pre zákazníka, pre používateľa. Takže niečo, čo vás definuje. Lebo s tým ide potom aj ruka v ruke logo. Lebo vy si vyrobíte nejakú stránku a potom chcete mať nejakú firemnú identitu. Alebo čo vás
proste spoznať zákazník, hej. Logo, názov firmy, to sú také tie úplne najzákladnejšie veci. Zase logo. Logo si môžete navrhnúť sami, čo keď dnes grafik dopadne takou veľkou katastrofou. A môžem to urobiť tak, že na Facebooku je niekoľko skupín, ktoré sa týkajú, že grafici, marketéri, to je celkom rozumné, tam je celkom dobrý pomer cena, rovnako dostanete viacej cenových ponúk. Keď sme u financiách, nebudete robiť čokoľvek, vy budete niečo dopytovať, tak taký dobrý tip je vypýtať si od niekoho 2-3 cenové ponuky. Prečo? Aby som videl, akým spôsobom má nastavený napríklad systém zľav, systém provízií, systém odmien, vôbec ako má nastavené financie. Keď máte jednu cenovú ponuku, moc sa toho nedozviem. A keď vám dve, môžem porovnávať. Takže vy si môžete robiť tzv. Mystery shopping. Čiže do mertov napíšete, že pozrite sa, riešime teraz toto a toto, alebo do akékoľvek agentúry riešime toto a toto, koľko by nás to vyšlo za A a za B. Čiže urobiť sa aj mystery shopping, aby ste videli, aká je prvotná komunikácia z strany. Dosť často zistíte, že tie firmy napríklad sa ozvú, že po týždni. Čiže to je katastrofa. No presne tak toto vyzerá niekedy. Majú data na saláme. Zistíte, že pridaná hodnota môže byť aj v tých reakciách. Hej? Že vy fungujete proste aj 5-7 týždni. Ste schopní odpísať do 24 hodín a niekto proste čakáte 3 dní a potom ešte napíše, čo ste chceli. Čo som napísal do mailu. Jaj. A začakať ďalší týždeň. Pozeráte, že to čo je. No bohužiaľ na Slovensku tak niekedy vyzerá. A pritom to môže byť firma, ktorá vám chce zaplatiť, ja neviem, od 10 000 do 30 000 eur za ten event. Takže podľa toho treba aj reagovať. Takže rýchlosť reakcií, adekvátne reakcie sú takisto ako veľmi dôležité. Ale to sa zase automatizovať. Dobre, OK. Takže urobiť si možno aj taký research v podobe mystery shoppingu, vypýtať vždy 2-3 cenové ponuky. A to aj keď budete niečo obstarať, fotografov, technické veci, 2-3 cenové ponuky, rovno vidíte, že OK, tak títo to riešia aj zľavo, títo nedávajú žiadne zľavy, títo to riešia na kvanta, títo to riešia nejakú dostupnosť, títo na dátumy, na termíny, títo jak sa vyspali, títo podľa počasia, hej, títo, ja neviem, zistíte, že ľudia sú veľmi zvláštne tvory. Takže toľko k tomuto. Takže hlavne porozmýšľajte ešte raz nad tým názvom, lebo to je jedna z najpodstatnejších vecí. Teraz. Vrátim sa ešte k tým grafickým veciam. Úplne jedna z tých najviac low cost je, keď si dáte, že jaspra.sk, a to sa strašne veľmi, akože aj serinka, hlavne z tých odbornejších kruhov. Každopádne dá sa, fúvodzovka, riešiť to aj takýmto spôsobom, že tu si kúpite služby, akože najlacnejšie ako sa dajú, ale tu na takisto je minimálne dobre si povedať hodnotenia. To znamená, že budete obstarávať nejaké logo, tak dáte grafika a design, tu sú, že top loga 25 eur. A nejde si povie, že víš 25 eur. Ale sú tu proste ľudia, ktorí to robia vo voľnom čase a sú takisto dizajneri, grafici a podporuje týmto ostatným ľudí, takže dá sa aj tu na. Len treba si potom fakt pozrieť hodnotenia, aj tie kvalitné, takže fakt si treba potom dobre vyberať. Čiže vidíte, tu napríklad spravím, samozrejme za 25 eur netreba očakávať nejakú brutál mega kvalitu, ale tak lepšie, ako by ste si logo navrhli sami. No a niekedy vám každých 100, 300, 200 eur pomôže na začiatku pri tvorbe biznisu. A teraz si spočítate, že OK, tak potrebujem zložiť SROčku, to bude okolo 200, 300 eur minimálne. Potrebujem stránku, to znamená web hosting, a potrebujem teda doménu, to bude okolo nejakých 50 eur. Dajú sa niekedy domeny baviť zadarmo. Ak napíšete do web supportu, že riešime takýto a takýto projekt, niekedy sa dá s nimi dohodnúť. A veľmi sa zaplatí 50 eur a nerieši. Takže tu ja spravím ešte raz, vidíte, že niektorí urobia to aj komplexne, že ti urobí aj web, aj proste XY veci, alebo si to môžeš samozrejme riešiť cez nejaký programátorov, alebo ty sám. Ak to budete chcieť riešiť sami, to znamená, sami budete chcieť nahazovať nejakú web stránku, nejaký systém, ak vám môžem odporučiť, tak vyberte taký CMS systém, ktorý je jednoduchý pre vás, ak nie ste moc technicky zdatný. Toto už nebudeme riešiť. Dobre? Dobre. Každopádne, ak vám môžem odporučiť, také klasické platformy, na ktorých sa stavá aj v zahraničí, lebo robiť vlastné riešenie na mieru, tak človek nemá 10 000 eur alebo 30 000, tak klasika WordPress a PrestaShop.
PrestaShop dosť odporúčam. Na tom som už tiež postával kopec riešení pre rôznych zákazníkov, ktorí šli eventy, takže dá sa to. PrestaShop je fajn. Ten svete nainštalovať na 3 kliky. Priamo v web supporte, aj WordPress aj sami dokonca. Takže kvázi, keď sa niekto vyhecuje, tak za jeden deň môžeme postavený vlastný úplne rekord. Takže fakt sa dá urobiť inštalácia na jeden klik. Nahodí tam svoje produkty, viete zautomatizovať potom všetky veci od platieb, reklám, e-mailov, všetko cez tieto systémy. Takže sú na to šablóny, alebo aj hotové riešenie. Zase, keď si vyberiete potom stránku, respektíve názov stránky, a poviete si, no dobre, tak bude tam napríklad web support, a teda systém, na ktorom to bude bežať, je WordPress alebo PrestaShop, tak keď ste zase ušetriť, tak veľmi dobre, že vy si môžete kúpiť na webe nejakú šablónu pre nejaké eventy. Kde? Team Forest je veľmi obľúbený. Team Forest si môžete zapísať. Odtiaľ to kúpie strašne veľa proste IT spoločností, ale aj agentúr pre svojich zákazníkov šablóny. To znamená, kúpia šablónu za 70-100 eur a predávajú za 2 litre až 100 tisíc. Doplňte si, čo chcete. Skúsenosť. Riešili sme jedno verejné obstarávanie, kde sa nám podarilo získať dotáciu 5000 eur, ale ako pre jeden online projekt na online video vzdelávanie, ale museli sme teda do toho 1000 vlastných eur. No v pohode, však 5000 nám dá štát, 1000 dáme my, čo je 6000 eur a mali sme teda za to obstarať celý systém. Zákazníkovi, radšej nemenovanému, ktorý bol v štátnych zoznamoch, sa poslali požiadavky, toto chceme. On išiel na túto stránku, stiahol si šablónu za 70 eur a poslal nám faktúrku na 6000 eur. Ja im hovorím, že v žiadnom prípade. Mne by nevadilo, že by kúpili tú šablónu. O to pokoj. Ale z tých požiadavek tam bolo nič. Že nič. Takže veľmi často toto takto agentúry riešia, že si kúpia nejaké šablóny a ponahádzajú. Vy to môžete robiť takisto. Takže sem si napíšem slovo event a hľadám všetko, čo súvisí s eventami. A tu už máte event talk, grand conference event, event organizer, eventum. Tu už vidíte šablóny a ich ceny. Čo super. Máš tam síce ceny v dolároch, ale to je to najmenej. Dôležité je okrem samotnej ceny a hodnotenia po ľavej strane si pozrieť kategóriu. Čiže, keď to budeš mať postavené na WordPress, klikáš na WordPress. Keď to bude PrestaShop, vybereš PrestaShop. Každopádne, tu našte vidíš, že chceš, aby to bolo responsívne. Responsívne znamená, prispôsobí sa to proste akékoľvek zariadenie v obrazovke. To znamená, či to bude na smartfóne, na tablete, skôr má byť všetko responsívne. Rovnako si môžem nastaviť cenový rozsah od do. Chcem predávať, nechcem predávať, podľa hodnotenia dám si 4 a viac hviezdičiek a ostali mi tu fakt len tí, ak som hovorí najlepší. Môžem tam dať, že tam chcem veci, ktoré súvisia s eventami priamo. Hop. Vrátim sa naspäť. Nie multiúčelové zatiaľ. Mohol by si sa odškrtnúť. To dám preč. Takže už tu máte nejaké šablóny. 50 eur v pohodičke. Veľa z nich už je, splňa všetky tie požiadavky sú responsívne, dokonca sú SEO. Super, čo sa týka optimalizácie pre prehľadače. Takže vidíte, tuto máte vzorový príklad, klikne, môžem sa pozrieť, ako to celé vyzerá, tá šablóna. Čiže sú tam hotové dema. Čiže takto napríklad to vyzerá. Táto. Zakúpenie. Buy now. Rôzne varianty. Takže vrátim sa naspäť. Dobre. Často tu býva video, online dokumentácia, všetky tieto veci. V prípade hotové demo. Takže odporúčam si pozrieť na Team Forest, že ktorá šablóna sa vám bude páčiť a pozdávať. Samozrejme, je dobré to potom naviazať na to, že keď máte logo, tak v logu budú farby nejaké. Aby sa tam tie farby sa nestalo, že logo je kriklavo zelené a tu je rúžová. Hej, proste nejaké farby, ktoré úplne nejdu k sebe. Takže aspoň trošička oporadiť sa s nejakým grafikom, dizajnerom,
vývojárom, vo web developerom, web dizajnerom. Takže tu nás si tiež raz môžete popozerať už hotové riešenia pro typy eventov. Ak sú to eventy pre univerzitu, nikto nepovedal, že to môžu byť eventy pre hocikoho, môžete to prerobiť, to je to najmenej. Ale super na tom, že fakt, že za jeden deň môžete postaviť celý web. Potom je dôležité naplňať tým správnym obsahom. Takže nezačína, nekončí to len tým, že kúpim a nahodím a koniec, ale treba sa pohrať s tým obsahom. To je jedna z najpodstatnejších vecí. Takže tu na ešte raz môžete priamo Conference Press kúpovať rôzne typy práve tých šablón. Dobre. Takže odtiaľ môžete ešte raz kúpovať. Po prípade, ak by to bolo položené na PrestaShope alebo na WordPressi, tak priamo zo stránky WordPressu PrestaShop, tam sa dajú tiež kúpiť moduly. Toto som vybral, lebo je tam asi jedna z tých najlepších pomerov cena a výkon. Keby som otvoril priamo, že PrestaShop.com, toto je jeden z CMS systémov, ktorý je zadarmo, je otvorený, a to je to, že niekto poskytuje niečo, čo je zadarmo, tak na čom zarába? No na tom, že si môžete kúpiť jeho šablóny, alebo jeho doplnky, na tom oni zarábajú. Takže keby som klikol, že Create my store, alebo tu na vrchu je položka, že Teams a modul, tak si tiež môžem kliknúť, otvorí mi to stránku, kde si môžem kúpiť kopec template. Tu už sú hotové šablóny, ale nie ich málo. Zase napíšem slovo event, kopieme písať. Events manager a ideme. Hľadám všetky možné šablóny, ktoré sú na eventy. Tu sú svadobné, zimné, letné, Valentín, čokoľvek. Takže môžete si vybrať niečo, čo vám pozdáva. Samozrejme, lepšie to viacej vyfiltrovať, lebo keď tam dávam slovo event, tak moc to relevantné nebude úplne. Takže na tom Team Foreste je to lacnejšie, aj sú lepšie možnosti toho filtrovania. Dobre, takže zatiaľ nejaká rýchla sumarizácia. Potrebujete, a videli sme, že relevantné to určite je táto oblasť, je dobré porozmýšľať. Poprvé, nad tým skutočne, čo chcete robiť. Hej? A na otázku, že ako to urobiť. Tak ja vám teraz poradím. Novinári používajú tzv. Model 5V. Ja vás ho naučím používať. Takže ideme na 5V. Vysvetlím. Keď novinári riešia nejakú vec, niekto kedy si okrem žurnalistov, novinárov, mysleli manažeri a ekonomovia, pýtajú sa na 5 základných otázok, zaujímavý prečo, kto, čo, kedy, kde a prečo. Napríklad, kto bude na tom evente? Čo je to za event? Kedy bude ten event? Kde bude ten event? A prečo by sa mali na ten event? To sú základné otázky, ktoré treba dať klientovi, ak budete riešiť ten event. Ale ja toto môžem použiť aj v úvodzovkách sám na seba, keď je teda zakladať firmu. Hej. Už prvá otázka, že kto budú zakladateľom firiem? To máte odpoveď vy dvaja. V akom pomere? Aký podiel? Kto bude konateľ? Znovu dva konateľ? Ako jeden z nás konateľ? Vyriešite veci. Pani, čo to bude za spoločnosť? OK, budeme eventová agentúra, sme sa rozhodli. Eventová agentúra zameraná na čo? Doplníte si to? Kedy? Budeme to riešiť celoročne, alebo sa rozhodneme, že budeme si každý riešiť svoje zamestnanie, budeme to riešiť 3 mesiace v roku, pol roka, celoročne, cez víkendy, od 8 do 9. Ide o to, že vy to musíte na niečom konkrétne začať stávať, ne, že nejak sme sa dohodli. Ono, ak sa hovorí slova, sa hovorí, ale tá zase je, takže čím skorej si nastavíte pravidla jeden oči druhému, to bude lepšie. Proste, co je psáno, to je dá. Tento model to si funguje. Kde? Keby som riešil event, kde ten event bude, tak riešim teraz firmu, kde firmovať sídlo? No, to je vec. Keď budete zakladať firmu, cez firmára, cez hocikoho, oni sa zopýtajú, že a kde nám sídlo firmy? U mňa doma? U babky? Na povale? Alebo kde to bude? Kúpime si nejaký PO box? A kde to bude? Budeme mať nejakú virtuálnu firmu. Hej? Budeme mať virtuálne sídlo. Keď kde? Zákazník povie, že ja mám príde kvám do kanca, bude bodkou na povale. Stredneme sa v Európe, zase to mení situáciu. Takže najpodstatnejšia vec, najdôležitejšia zo všetkých je prečo. Prečo to event robíme a prečo sme základať firmu? Lebo chcem zarobiť peniaze, to je pekné, ale prečo ešte?
Hej, chcem zarobiť peniaze, to je všetko pekné, ale prečo? Ono to baví, ja chcem niečo riešiť, chcem spoznať zákazníkov, nové skúsenosti. Nebaví ma moja práca, tam ponorková choroba, chcem úplne niečo iné, chcem niečo nové, chcem vypadnúť. Takže skúste prosím vás teraz zobrať papier a pero. Pokud robte, niektorí veľmi mi hovorí, že keď spolu, niektorí mi hovorí, že každý si nech si napíše možno aj sám a potom sa pozrete, že či tam je prenik, alebo naopak, že to nech sa úplne inak hovorí. Takže obidva modely sa tiež spolu. Po všetko máte jasno? Áno, no akurát to, že presne čo ešte nevieme, úplne. Keď ste hovorili, že čo nebudeme robiť, to asi vieme teda, a nech sa to musíme opýtať. A to prečo? Ja rada organizujem veci proste, rada riešim problémy, keď sú, milujem to. Dobre. Ja som sa v tom našla, on zase ten marketing a management. Dobre, napíši to schválne na papier teraz. Áno. Správne, lebo to zmení úplne situáciu. Lebo vždycky ľudia, ja viem, že neviem, jak sú kradnúť. Viem, že nič neviem. Takže ešte raz použite model 5V, napíšte si, že kto, hej, ešte raz, kto sú zakladatelia firmy. A ja to potom rozviniem, hej. Zakladateľ firmy je Adam Šangala. Adam Šangala je odborník na tri veci. Bude riešiť vo firme toto. Bude konateľom, bude mať takýto podiel. Dohodli sme sa, že odmení na ten prvý rok si nevyplatíme a budeme to riešiť inak. Potom poradím, že ako vyberať legálne peniaze, bez toho by ste platili. Takže kto? Rozpísať sa. Pracujete na svoje firmy. Dostajte. Takže ešte raz to kto, kto ste, čo ste, v zmysle to po A. Fajn, firmu budú tvoriť dvaja ľudia, možno ešte budete mať nejakú parťáka, ne? Budete dvaja, napíšte ste dvaja, budete traja. Kto bude konateľ? Budete obidvaja konatelia, alebo len jeden bude konateľ? Niekto si povie, že čo, ja nechcem byť konateľ. Ja chcem len proste robiť si v tej firmičke, chcem svoj podiel a mňa nezaujíma tie veci. Ech, jeden z nás dvoch, ktorý je zodpovednejší, to má na starosti. Niekedy to môže byť v úvodzovkách problém, lebo všade budú vyžadovať návrh dva podpisy. A nie vždy si budete môcť iba voľno na dvoch. Dá sa samozrejme urobiť aj to, že vybavíte si nejaký overený podpis, alebo aj splnomocnenie, všetko sa dá samozrejme riešiť. Ale niekedy to, že jeden konateľ môže byť fajn, niekedy to záleží od vás. Potom, kto čo bude v tej firme robiť? Kto bude zodpovedný za účtovníctvo, kto za obchod, kto za marketing, kto za technické veci? Je dobré to mať podelené. Zaku zistíte, že budete musieť byť všetko v jednej osobe, ale dobre si to rozdeliť. K tomu, čo ide čo lepšie, čo viac. A rovnako potom ide o to, že budete si musieť rozdeliť veci, ktoré ste v živote neriešili. Každý z vás sa bude musieť naučiť asi niečo nové, okrem iného. Čiže príjete k tomu, ja neviem, že tu na kolega rieši obchod, tak začne možno trošku riešiť grafiku alebo sociálne siete. Vy, keď budete manažovať, zistíte, že budete musieť byť aj financie. Tak si to rozdeliť. Takže nejde len o to, že v čom som dobrý, ale aj čo asi v budúcnosti si budem musieť asi riešiť okrem iného. Fajn. Čo? To znamená, že čo bude core business, to znamená OK eventy, ale ako môžete zistiť, že OK, nejdeme riešiť len eventy, budeme riešiť aj darčekové aj poukazy. Budeme riešiť darčekové predmety, budeme riešiť, ja neviem, čokoľvek iné.
Takže otázka znie, že ak to budú len eventy, fajn, ak to nebudú len eventy, čo ešte by to mohlo byť? Môžeme aj konzultácie. Kľudne konzultácie. Ďalšia vec je, že príde klient a povie, že viete čo, tak my by sme chceli event a chceme ešte plagáty a toto chceme ešte vytlačiť a chceme darčekové predmety a chceme ešte pera. Viete to zabezpečiť? Keď nie, tak nechceme. Nič. Tak čo? Tak budete musieť riešiť aj ostatné veci. Z toho vyplýva, keď budete zakladať firmu, tak dajte tam čo najviac práve celkom pre vás relevantných oblastí, ktorým sa budete venovať, tzv. Predmetov podnikania. Takže nebojte sa tam dať hocičo možné, malo obchod, veľko, budete nakupovať určite skôr či neskôr. Rôzne typy podujatí, vzdelávanie si tam určite dajte a konzultácie, kľudne aj finančné poradenstvo stanete. Proste všetky možné typy a predmetov, ktoré, lebo lepšie mať viac ako menej, lebo keď to oprávnenia, ten predmet nebudete, budete si musieť zase dodatočne urobiť, lebo potom nemôžete ísť do nejaké obstarávanie, do nejakej súťaže, alebo firma povie, že my nemôžeme, lebo to tam nemáte v predmete, nemôžeme si vás vyberať. Takže radšej v tých predmetoch mať viacej. Voľných najčastejších živností alebo predmetov podnikania môžete mať koľko len chcete najčastejšie vo väčšine firiem. To tam vyklikáte aj v superfaktúre, teda keď sa v tom v tej firmárni alebo v akýkoľvek iných firmách tých stránku. Kedy? Kedy založíme firmu? O teraz veľmi dôležité. Môžeme sa, čo, teraz hned? Jak teraz hned? Keď vám môžem odporúčiť, jedno z najlepších období na zakladanie firmy je 1. januára. A teraz je prečo? Lebo každý rok v marci daňové priznanie ročné uzavierky. Keď ho založíte 1. januára, tak to znamená, že rok a štvrt, po prípade rok a pol, budete robiť svoju prvú účtovnú závierku. Vychytáte to maximálne, ako sa dá. Ešte raz. Jedno z najlepších období na založenie firmy je 1. januára. 1. januára. Inak kľudne, keď budete zakladať firmu cez inú firmu, im môžete povedať, tu sú všetky doklady a chceme, aby to bolo pripravené tak, že od 1. januára sa založila kedysi Slovenská republika 1. januára a my začíname 1. januára. Výborná vec. Takže odporúčam zakladať firmu 1. januára. Ja mám dve firmy a tiež od 1. januára založiť asi ďalšiu. Lebo to je najlepšie obdobie. Ešte raz, tá výhoda je, že keby ste to založili teraz tohto roku, tak musíte v marci urobiť proste, aj nič ste nezarobili a zase problémy. A zase píšte, bože, ešte som aj nezačal podnikať a mi nám prebolo. Takto si to celé predlžíš, čo je super. Mimochodom, keď to ešte raz spravíš 1. januára, tak nemusíš to vôbec riešiť v marci. Budeš to riešiť až budúci rok v marci a navyše ešte keby si chcel, čo väčšina podnikateľov robí, si môžeš odklad o 3 mesiace. Robí sa to aj kvôli tomu, aby ste nezaplatili veľké odvody a vlastne také dane, aj keď je to záleží, koľko by ste zarobili, ale teda veľa podnikateľov robí to, že vy si môžete to odložiť, že sa to nedá v marci a dáte sa až v júni. Čiže kvázi až o rok a pol musíte robiť biznis. Bez toho, aby ste riešili nejaké ťažkopádne účtovníctvo. Super. Takže január. Takže to kedy dôležité. Nezase, že až teraz založím firmu. Není problém založiť firmu. Není problém založiť firmu, hej? Či už cez niekoho, alebo sám. Takže to není problém, ale zase, ak nepoznáte ten background, že účtovníctvo, legislatíva, tak veľa ľudí to urobí zle. Potom sa sťažujú, alebo sa nenechali. Vy ste robili tú výhodu, že ste prišli na školenie, takže nemusí to všetko študovať sami, hádať. Super, dobre, takže kedy je veľmi dôležité? A k tomu kedy ešte? A kedy to vy budete riešiť, hej? To znamená, každý z vás má napríklad nejakú prácu. Vždy sa treba dohodnúť, ja neviem, jeden deň v týždni, dva dní v týždni, to budeme riešiť ovtedy dovtedy. Ste musí sa dohodnúť. Neviem, či teraz každý z vás si svoju prácu predpokladám a riešite si svoje aktivity, možno máte rodinu, možno máte koničky. Vždy sa treba nejako skonsumiť sebou a proste dohodnúť sa, že vtedy a basta. Vyrobte si z toho zvyk. Vždy sa tým nepremýšľa, proste dohoda je dohoda. Čo si teraz napíšte na papier, to bude platiť, ak to proste nezmeníte. Takže kedy budete riešiť biznis? Ja neviem, po večeroch, niekto rieši nad ránom, bude ranný vták, niekto cez víkendy. Vždycky sa to dá. Niektorí fungujú tak, že každý deň, ja neviem, hodinku, sa tomu venujeme, zavoláme si, Skype, možnosť je neurekom. Samozrejme face to face je face to face niekedy. Takže to kedy fakt treba premakať, takže to treba zapísať. Neviem, to čo a kedy už máte? Označené? Ste napísali na papiere?
To nemám, prosím. Ktoré to? Čo alebo kedy? No už to pri práci zatiaľ. To budeme riešiť, čo sme sa bavili. Dobre, čiže to kedy nezabudnú. Ak to je fajn. Hej, čiže to kedy, tak ja som povedal, že keby sme sa bali o začiatku firmy, tak odporúčam toho 1. januára. To je celkom fajn. Dobre, teraz, že kde? To je dôležité aj za založením firmy, ak som spovedal, že kde bude sídlo firmy. Ideme cez virtuálne sídlo, alebo budete riešiť proste u niektorého z vás, hej, kde máte aj trvalý pobyt. V prípade, ak vás chcete nejakú nehnuteľnosť alebo dom. To je takisto veľmi dôležitá otázka, ktorú musíte si proste na ňu odpovedať. No a okrem toho, čo asi najpodstatnejšie, že prečo to ideme robiť. Hej. Takže áno, zisk je samozrejme super, chci zarobiť peniaze, to je jedna z tých najzákladnejších aj definícií, že prečo sa ľudia podnikajú za účelom zisku, ale treba to postaviť na nejakých ďalších veciach, lebo to dlho nevydrží. Fajn, takže porozmýšľajte hlavne nad tým, čo. A tento model ešte raz musíte aplikovať na čokoľvek. Keď budete mať prvé stretnutie so zákazníkom, musí byť schopný zákazník odpovedať na týchto 5 otázok. Áno, veľa zákazníkov nevie, čo chce, ale chcú to, o to pokoj, na to prídete skôr či neskôr, ale tento model vám je pomôcť. Hej? Kto budú účastníci toho eventu? A programátori, napíšem si, že to je asi programátorský event, a dizajnéri, a výživoví poradcovia, a daňoví poradcovia, a právnici, a mamičky s deťmi, a dôchodci. Fajn, už viem kto. O čom bude ten event? Testovanie, ja neviem, nového lieku na ľudoch, vymýšľam si aj. Alebo budú tam nové recepty. Alebo to budú nejaké vianočné firemné akcie. Čo je dôležité? Kedy to budeme realizovať? Kde? U vás, u nás, zabezpečíme miesto, zabezpečíme prenajmy. A prečo robíme ten event? Toto je jedna z najdôležitejších vecí. Za tým prečo? Toto je veľmi dôležité, čo si môžete poznačiť. Také múdre slovo, že konverzia. Niekde sa tomu nadáva akvizícia. Konverzia alebo akvizícia. Dobrý deň, ja som politik, blíže sa voľby. Mojou konverziou cieľom je, aby ma ľudia videli, aby ma zvolili. Dobrý deň, nemám galériu, chcem usporiť akciu, chcem, aby ľudia prišli na moju galériu, aby videli moje obrazy, aby som sa prezentoval. Dobrý deň, my sme e-shop, my chceme predávať svoje produkty. Dobrý deň, nemám videóru, chcem urobiť akciu, kde budem propagovať svoj videóru. Každý z týchto vecí som povedal rôzne typy konverzií, rôzne typy akvizícií. Ani jedna nebola rovnaká. Kde nie je vždy tomu si znutne o predaj, môže to byť nejaké ochutnávky, testy, môže to byť fakt čokoľvek. Môže to promo, demo, operačného systému, softvéru, hardvéru, čokoľvek. Výhoda eventových agentúr je, často dostanete rôzne vychytávky, darčeky, hej, proste dostanú tam od cukríkov až po, ja neviem, vysávače, hej, dostanú. Keď urobíte dobrú akciu, kamieho. Nehajte si auto, Zorka. No dobre, ďakujem. Aj na budúce. Takže ešte raz, že čo bude vašou konverziou, hej? Čo bude konverziou toho zákazníka? A z toho potom aj vyplýva to, že veľa ľudí zaujíma, že konverzný pomer, alebo conversion rate, niekde sa to aj, že CPA, cost per acquisition, alebo po slovensky CZ a cena za akvizíciu. Koľko má stojí napríklad jedna akvizícia, aby som bol v pluse, hej, aby som bol, ak sa hovorí, nie v mínuse a v strate, ale aby som bol v zisku. Takže treba si potom spočítať tieto veci trošička. Takže treba uvažovať nad tým, čo je vašou konverziou. Môže byť viac tých konverzií. Môžete napríklad začať zberať e-maily od zákazníkov. Nebo budete robiť e-mail marketing. Môžete mať nejaký formulár, môžete, že chceme si ľudia sťahovali napríklad nejaké naše PDF-ko hľadom eventov. Čiže aj 10 failov, ktoré neurobte na eventov. Hej, a teraz to veľa ľudí stiahne a zistia, OK, videl som, že ste stiahovali náš e-book a my robíme eventy. Nechcete, aby sme vám s tým pomohli? Alebo keď nechcete, že máte nejakú firmu, nechcete, aby sme tam boli ako aspoň konzultant, hej, 120 eur na hodinu, 150 ako konzultant, vysoká pravdepodobnosť, že ten event úplne nezhorí, vám poradíme, čo aj ako, budete mať nezávislý pohľad na to, alebo niekto povie, že dobre, chceme vás ako konzultantov, alebo na budúce, že dobre, že ste tam boli, lebo by to dopadlo veľkou katastrofou, na budúce robte ten event organizujte. Takže
lebo môžete tým ľuďom poradiť pri tých eventoch. Fajn, OK. Takže konverzia, akvizícia, dôležitá to vec. No, ešte pár slov. Keď budete aj riešiť komunikáciu s zákazníkom, treba dávať pozor na rôzne skratky a slovné pojmy. Takže keď vám klient povie, že ten event chce ASAP, čo znamená ASAP? No, august, september alebo potom, alebo ako sa podarí, lebo som to teraz povedal. Čo sa snažím naznačiť je, že pre veľa ľudí je ASAP akože úplné slovo, ktoré každý pozná a pre niekoho to môže byť aj galenka v žiši divu. Takže pozor na tú terminológiu, či ja som použil, že CPA, CZA, čo je teda aj anglický, aj práve slovenský ekvivalent tej akvizície alebo aj konverzie, ak chcete. Treba dávať pozor v tej komunikácii, aj v vašej dokumentácii, aj v e-mailoch, že aké použite skratky. Nie vždycky ten zákazník bude rozumieť, ale aj naopak. Zákazník vám po nejakú skratku pozerať na to, že proste to aj v živote nepočul. Takže treba na to dávať pozor. A je tu veľa pojmov, ktoré sa skloňujú v súvislosti s eventami. No a že ich samozrejme ani málo, takže tomto hlabadej. Takže preto je si dobre vedieť, že čo niektoré z tých pojmov znamenajú. A mimochodom, ak sa bavíme nejaké náplne práce, to je najzákladnejšie pre event manažera. Najpodstatnejšia vec je špecifikácia požiadavky, to som povedal. Najčastejšie tie eventy dopadnú katastrofou, alebo sa nezrealizujú, lebo požiadavky. Zlá analýza. Na tú analýzu ti pomôže ten model 5 výborné, triviálne, môžem použiť na čokoľvek. Vedenie agendy k eventu, budete mať sa vy, plánovanie ľudských zdrojov, nemenej dôležité. Čiže zase otázka, ako budeme riešiť napríklad zamestnanie o vlastnej firme. Zamestnáme sami seba? Môžete. Taká dobrá rada do života, že existuje odmena konateľa a odmena spoločníka. Super na tom je to, že za nejakých 45 až 60 eur máte zaplatené všetko. Odvody, sociálku, respektíve sociálku, odvody ako také, zdravotku. To je jedna z mála výhod podnikania, alebo teda to, čo podnikateľa využívajú, že si nemusia platiť proste sociálne odvody a peniaze si môžete nechať sami. Pavím sa o dôchodku a takýchto ďalších veciach. Takže, lebo veľa ľudí, keď pracujú na trvalý pracovný pomer, tak tam veľa možností na optimalizáciu nemajú, takže proste všetko štátu, preto jedna z najlepších dojných kráv pre štát je samozrejme zamestnanie ako taký a podnikateľe aspoň jakž takž môžu nejaké veci optimalizovať. To znamená, v úvodzovkách sa čiastočne vyhýbať plateniu daní alebo rôznych odvodov. Takže určite odporúčam nastaviť si odmenu konateľa alebo odmenu spoločníka, ak druhý nebude spoločník. Prečo? Lebo nebude musieť platiť odvody. Teraz, účtovníctvo je vec, ktorú proste nemám rád, ale presto musím riešiť. Prečo? Lebo je to postavené úplne na hlavu. Pár príkladov ze všetkých drobných. Na začiatku, keď založíte SROčku, tak ste tzv. Neplaca, alebo teda neplatiteľ dane. V skratke to znamená, že zahrábate každý mesiac na základe objednávok, proste vystavených faktúr a tak ďalej a na konci roka sa pozerá, ste boli v pluse alebo ste boli v mínuse. Čo to pre nás znamená? Pozerám sa na moje príjmy a odrátavam náklady. Väčšina podnikateľov používa rôzne formy kreatívneho účtovníctva, ako zvyšujú náklady. Ideálne, aby sa to rovnalo v nule po prípade k mínusu, aby som nemusel zbytočne platiť viac, ako by som mal. Hej. Samozrejme, veľa ľudí, aj keď začína firmu, tak sú aj možno prvý rok v mínuse aj tak kvôli nákladom, lebo aj obstarajú si notebooky a miestnosti a ľudí a techniku a bla bla bla. Hej. Takže aj keď ste boli prvý rok, prvé dva roky v mínuse, to v pohode. Niektoré firmy sú aj 5 rokov v mínuse. Ale to neznamená, že keď sú v mínuse, že nemajú na chleba. Naopak, vy môžete byť úplne akože na svojom osobnom účte maximálne v pluse, keď viete, čo treba spraviť. Ale firma sa tvári, že hej, je v mínuse, aby sme nemuseli platiť. Na čo si treba dávať pozor, je, že pokiaľ zarobíte to 40 až 50 tisíc eur, tuším je to 48 tisíc momentálne, každý sa to mení, ako nám zarobíte na tú sumu, stávate sa automaticky placami DPH. Placa DPH znamená, že štát vám začne troška viacej komplikovať život. Znamená to, každý mesiac budeš musieť platiť DPH, každý mesiac. Budeš musieť vystavovať viacej faktúr, aj vyúčtovaciu faktúru. A čiže predstav si ešte raz dve veci. Ty teraz, keď nebudeš placa,
na začiatku firmy. Dá sa to požiadať, hej, by som neodporúčal, ale v vašom segmente. Takže ešte raz, nie ste plátci, takže platíte len na konci roka. Z toho úvodzovka, ak ste boli v pluse, hej. Ale ako náhle zarobíte tých 40-50 tisíc eur, tak budete musieť každý mesiac platiť 20%. A na konci roka, aj keď budete v pluse, ďalších 20. Aby toho nebolo málo, keby si chcel legálne, prvý legálny spôsob, ako v podstate dať peniaze von z firmy, je ten, že dáš si to akože v plate, hej? Alebo si to dáš ako, z tomu, že dividendy. Dividendy sú v podstate tvoja odmena. Okrem tej odmeny konáte si môžeš vyplatiť dividendy. Dáš si 20%. Povieš si, že sa mi neoplatíš, však oni ma zdanili trikrát. Presne tak. A preto ten aj úvodzovka jednoduchší, s prepáčim, ojeb na svete, ktorý sa robí v podnikaní, že požičiavaš si sám sebe peniaze. Ty si môžeš požičať nekonečne veľa peniaze. Tak, tak sa to robí, hej? Čiže, či už z kasy, z účtu, to je úplne jedno. Ja som si sám sebe požičoval 13 000 eur. 13 miliónov. Pôjde, kedy si to vrátim? Kedy ja budem chceť? Takže, ešte raz, jedna z tých fóriem kreatívneho účtovníctva je, musí dať pozor na tých 40 litrov. Niektoré firmy a eventovky tu robia tak, že on si to, že ďalšiu eventovú agentúru. Ono majú tri firmičky, hej, čo to riešie IT eventy, to riešie marketingové, to sú svadobné eventy, ale aj akékoľvek. Takže pokojne sa skúne, môže stať, že budete mať dve firmy, ako to vystrelí. Niekto si proste sa snaží to držať, hej, na tých 40-50 litrov, niekto si povie, že OK, tak budem už aj placiť DPH, alebo nám to vyhovuje, alebo môžem kúpať zálzy veci bez DPHčky, AGM, alebo niekde inde, alebo aj v metre. Niektorí si záleží dve firmy. Záleží samozrejme od vás. Ale teda ešte raz ten spôsob, ako legálne vytiahnuť potom peniaze z tej firmy a neplatiť požiť si za sebe. Je to úplne jednoduché. Nemusíte to ani dodať, môže sa nega dopadovať. Takže pozor na to, že keby si to išli vyplatiť klasicky cez tie dividendy, tak tam musíte sa platiť. Ale teda sa psycho, ja, keď si poviete, že Boha, tak platí každý mesiac nejakú placa, lebo sa mi darí. Teraz platím se zo zisku, hej. A zase mám platiť od sebe, že to je neskutočné. Takže aj podnikateľov je štát vytrápiť, ale teda múdry podnikateľ, keď vie v úvodzovkách, ako veci chodia, tak viete si ušetriť kopec nervov. Keby som toto vedel pred 8 rokmi, zase by som mal niekde úplne inde. Hej, teraz som už aj ja generál. Takže pre tie dobré sa tieto veci učí, lebo toto vám nepôjde na škole. Ani niekde vie vyučtovo účtovníctvo. Vy ste to mali vedieť, ale no, to nepovie. To sa dozviete až v úvodzovkách praxov, ale čím skôr sa dozviete predtým, tak budete menej trpieť. No, takže čo sa vám snažím naznačiť je, že toto je taký spôsob, ako teda tie peniaze odtiaľ vytiahnuť. Fajn. Získavanie a výber prednášajúcich plánovanie ľudských zdrojov. Ďalšie z toho si už treba poznačiť. Spôsob, ako zase optimalizovať daňový základ, a ktorý je úplne výborný pre eventovky, personálne agentúry, ktorý veľmi často používa tento trik, je, že existuje tzv. Nepravidelný príjem. Nepravidelný príjem je vec, že koľko môžeš zarobiť legálnym spôsobom, samozrejme, každý rok a neplatíš z toho ani dane a ani odvody. Je to okolo 500 eur plus minus autobus. Čiže každý rok môžeš s hociakou fyzickou osobou spísať zmluvu, ale aj ústne mimochodom, na 500 eur. Keď zaplatíš 500 eur, ty dáš do nákladov 500 eur a tak si znižíš daňový základ. Čiže v skratke budeš riešiť niekým preklady, dohodnutie nejakého eventu, budete robiť preklad stránky, budete robiť konzultáciu, budete robiť šaša, budete byť klauna, budete robiť, ja neviem, nejakého asistenta, technika. Toto je dobré na jednorazov. Takže volá sa to ešte raz nepravidelný príjem. Toto je ešte raz jedna z fóriem, ktorá ešte raz neplatia sa ani dane, odvody, sociálka, nič. Nič. Výborné pre eventovú agentúru, lebo zistíte, že event je projekt. Dostane sa k nejakej úvodzovkách formálnej definícii, hej, že keby som sa opýtal, že čo je projekt, čo je event, tak možno v rýchlosti. Pamätajte, že event je dočasná organizačná štruktúra. Dočasná znamená, že má jasný začiatok, má jasný koniec.
Je neistá, jedinečná. Pre teba to znamená, že každý event je vždycky jedinečný. Áno, nikto mi povie, že ale tie eventy sa opakujú každý rok. Lenže sú v tom istom čase? Nie. S tými istými ľuďmi? Nie. Na tom istom mieste? Nemusia, môžu. Sú veci, ktoré sa opakujú, ale pri event managemente, hej, alebo teda manažovaní eventov ako takom, treba vedieť, že tieto 6 vecí sa vždy manažuje. Náklady, financie, každý rok nemusí byť tie isté financie, ani nebývajú. Čas, pokiaľ je to v inom čase. Rozsah, práce, chceme tam klavná, takýto internet, takéto notebooky, takéto pokrytie, kvalita, taký dosah služieb, rizika, čo všetko je môže pokazať ten event, to veľa ľudí nerieši, chyba a prínosy. Prečo ten event robíme? Či už zákazník, prečo ja to pre ňa robím? Prečo? Toto je 6 základných aspektov, ktoré budete riešiť v rámci eventovej agentúry. Takže vrátim sa naspäť, že čo to je. No a čo je veľmi dôležité za účelom dodávania nejakého produktu, biznis. A to je dôležitosť do zôvodenie. Veľa ľudí si mýli ten projekt, ten event s pojmom, že BAU. Možno si sa s tým stretli, ak nie je BAU, je skrátka pre business as usual, či nejaká bežná operatíva. Čiže keď každý mesiac vy si spravíte nejakú akciu, tak to je síce pekné, ale bavíme sa teraz o tom, že skutočne projekt event je niečo, čo je jedinečné. A keď to bude opakovať, tak to sú len vaše skúsenosti, ale vždy to je za iné peniaze v väčšine prípadov, s iným rozsahom, s inou kvalitou, s inými ľuďmi, na inom mieste a tak ďalej. Tam kopec vecí, ktoré sú iné. Takže eventy sú jedinečné. Preto treba na to myslieť. Dobre, dáme si prestávočku. Po prestávke mám pokračovať ďalej. Takže toalety mám po ľavej strane tejto miestnosti. Rovnako za tým je, sú tam croissanty, kaverinčka, dajte si niečo dobré. Porozmýšľajte nad tým, čo